Pekný deň prajem všetkým priaznivcom stránky Puffy Vlna Daniela. Dnes si ukážeme čiapku. Bude to vzorová čiapka, taká menšia a budeme na to potrebovať našu Alize Puffy, potom brmbolček, už podľa vašej fantázie, akú chcete čiapku. Ja tu mám 2 nachystané. Ďalej budeme potrebovať na ukončenie háčik. Budeme si pomáhať s takýmito spinkami, ktoré sa používajú aj bežne pri štrikovaní. Potom budeme potrebovať meter a samozrejme nožničky. Zoberieme si našu vlnu Alize Puffy. Prvé očko si rozstrihneme. Tak. Vznikne nám tu takáto dlhšia nitka, ktorú potom budeme používať na zošívanie. Teraz princíp je taký, že budeme si robiť vrkoč do požadovanej dĺžky, ktorú si potom primeriame s metrom, ako budeme potrebovať na hlavičku. Necháme si v ruke 2 očka. Tretie z vodiacej nite zoberieme a prevlečieme ho cez prvé očko. Štvrté v poradí z vodiacej nite zoberieme a prevlečieme ho cez druhé očko. Zas tu platí ten náš princíp, že musíme dávať pozor, aby očka neboli popretáčané ani z tie, ktoré prevlíkame, ani tie, do ktorých prevlíkame, lebo potom by tá vzorka bola úplne iná. Komu sa to tak páči, tak nech si tak spraví. Ďalej pokračujeme, že nasledujúce očko z vodiacej nite znova zoberieme a prevlečieme zo spodu hore, ako keby hladké očko do prvého. Ďalšie zoberieme a prevlečieme do druhého. Tak, trošku si to utiahneme v ruke a pokračujeme ďalej. Zoberieme očko, prevlečieme, nasledujúce prevlečieme a to trošku zatiahneme. A znova nasledujúce do prvého a do druhého a zase do prvého a do druhého. Ako vidíte, vzniká nám tu taká pekná reťazka, dvojitá, hej. Potom si vysvetlíme, na čo bude dobrá. Teraz zoberieme ďalšie očko, zase ideme do prvého a do druhého. A tak pokračujeme až do tej veľkosti, ktorú budeme potrebovať spraviť. Hej, primeriame si to s tým metrom. Hop, mi to uteká. Primeriame si s metrom, koľko potrebujeme na jakú dĺžku a tak pokračujeme. Máme spravenú základnú reťazku dvojitú. Pekne sa nám to tu ukázalo. Na ten požadovaný rozmer. Ja som si tu teraz na tú vzorovú čapičku nechala tých 45 cm približne. Ďalší krok, ako pokračujeme ďalej, je, že nám tieto 2 očka, ktoré sme vlastne prevliekali, teraz zoberieme jedno očko nasledujúce z vodiacej nite. Tieto 2 očka si spojíme a s jedným očkom ich obidve prepletieme. Zoberieme si vodiacu niť a teraz máme tu tú reťazku dvojitú, áno, pekne nám vznikla. Takže si ju otočíme a máme tu 2 očka, veľké reťazky, zadné očko a predné očko. A tuto máme znova zadné očko, predné očko a dolu sa nám robí ďalšia reťazka. Do tejto hornej reťazky zoberieme nasledujúce očko z vodiacej nite a prevlečieme ho pekne popodne a spravíme ako keby na hladko. Ďalšie očko zoberieme a do ďalšieho prevlečieme zo spodu. Tak, zoberieme si ďalšie očko a pekne prevlečieme zo spodu. Zase si to oddelíme, zoberieme vodiacu niť a pekne prevlečieme. Zoberieme vodiacu niť a prevlečieme. Zase zoberieme vodiacu niť a pekne prevlečieme až do konca
Tu sme na konci. Prevlečieme si. Tak. A vzniknú nám vlastne reťazka, na ktorej máme ponavliekané očko. Toto sa vyvlieklo. Treba na to dávať pozor, aby sa nám to nepovyvliekalo. Teraz zoberieme si posledné očko v rade a začiatok práce našej. Teraz tuto máme vlastne začiatok a máme tu prvé očko. Takže toto, ktoré máme z druhého konca, zoberieme a prevlečieme si ho sem do tej prvej slučky. Označíme si ho touto našou zicherkou, aby sme vedeli, že to je začiatočné očko. Tento švonček alebo tá nitka, čo nám zostala, tak zatiaľ si ho môžeme len provizorne podvliecť, aby sa nám tam nemotala. Potom s ňou ešte budeme pracovať. Teraz zoberieme si očko z vodiacej nite a prvé očko, ktoré máme, preštrikujeme si ho hladko, čiže zozadu dopredu a necháme ho označené. Druhé očko z vodiacej nite zoberieme a dáme ho spredu, čím nám vznikne obrátené očko. A zase vodiacu niť zoberieme a prevlečieme. Dáme si dozadu, spravíme hladké. Takto. A obrátené si urobíme zase, že dáme to očko teda nitku dopredu a očko prevlečieme. A tak pokračujeme pekne do kolečka okolo celého. Takže sme dokončili riadok. Prišli sme až k tomu našemu označenému očku. Vyzerá to zatiaľ asi takto. Ono sa to dosť tak motká pod rukami, ale však časom sa to ukáže. Takže prvé očko sme robili hladko, tak aj ho zase urobíme hladko. Odopneme si zicherku. Prepletieme ho hladko a označíme si ho. Tak. Tuto máme obrátené, tak niť dáme dopredu a zase spredu dozadu, prevlečieme a urobíme obrátené očko. Teraz nám ide znova hladké, zoberieme, prevlečieme, teraz dáme niť dopredu a urobíme spredu dozadu očko ako obrátené. Teraz zase hladké a zase si dáme niť dopredu a urobíme obrátené. Je dobré si tuto dávať pozor, pekne si to držať v ruke, aby sa nám to neplietlo. A tie očka, vidíte, ako je pekne sa už začínajú robiť reťazka. Začína sa mi tu robiť reťazka, hop. Takže keď nie je popretáčané to očko krížom krážom, tak pekne takéto reťazkové očka sa nám tu urobia na tej čiapke. A spodok tej čapičky ostáva nádherná reťazka takto dokola. Toto je len taká maličká vzorová. Týmto hladko obratko, týmito reťazkami pokračujeme na dĺžku, alebo teda lepšie povedané výšku tej čapičky, ako budeme potrebovať. Potom si ukážeme, keď to bude hotové, ako sa čapička zužuje. Máme spravených zo pár riadkov. Pekne je vidno teraz už, ako sa nám tu rysuje tá naša vzorka. Hladko, obratko a tak ďalej do kolečka. Takže prišli sme k očku, ktorým začíname. Zoberieme si vodiacu niť, preštrikujeme ho hladko, zoberieme si zicherku, alebo teda značku a preznačkujeme si ho to nové urobené. Tak, teraz
taká vychytávka pri tom pracovaní je, najťažšie je to tuto na tom začiatku, tam sa to ozaj tak motká všeliako. Je dobre, keď si cez tú vodiacu niť necháte cez ruku a iba si ho prstami prehadzujete dopredu a dozadu. Teraz máme obratené očko, tak si ho dáme dopredu a spravíme ho tak. Teraz máme hladké očko, tak ide zozadu, dopredu. Obrátené, necháme si nitku cez ruku, zoberieme očko, toto zoberieme a prevlečieme pekne dozadu. A tak nám vznikne obrátené. A zase hladké, zozadu, dopredu, obrátené, prehodíme si niť len na ruke. Neviem, každý si nájdete nejaký svoj taký systém. Toto je taká moja rada, že pekne hladké si robím tak a tuto si len prehadzujem tú priadzu po tej ruke takto dozadu, dopredu a tak sa mi to pekne robí. Ideme hladké a obrátené. Zoberiem, prevlečiem a potiahnem. Dobre? Takže všetko takto do kolečka pekne, už sa nám to začína rysovať. Potom si ukážeme to zužovanie. No, prišli sme do fázy, kedy by sme mali tú výšku tej čiapky už spravenú. Takže teraz ideme pomalinky začať zužovať. A zužujeme asi takým spôsobom, že zoberieme si hladké očko, dáme dole zicherku, a prekrížime ho na obrátené, takže ho dáme hore. A prerobíme si ho pekne s vodiacou nitkou ako hladké. Tak. Ďalšie, zase zoberieme si hladké, takzvané tuto z tej reťazky a prekrížime ho cez to obrátené. Zoberieme si očko z vodiacej nite a zo spodu ho preštrikujeme hladko. A takto to robíme až do konca. Čiže zoberieme si hladké očko, prekrížime s tým obráteným a pekne z vodiacej nite vezmeme nasledujúce očko, dávame pozor, aby sme nevynehali a urobíme ho hladko. Tým sa nám to pekne takto tu zúži do takých radov. Postupne sa bude tá čapička zužovať. Takže zase zoberieme hladké, dáme si obrátené pod to, pridržíme si prstekmi a prevlečieme hladko. Ďalšie. Zase hladko, zoberieme obrátené, dáme ho dolu a pekne preštrikujeme. Zoberieme hladké, obrátené dáme zo spodu a preštrikujeme. Tuto máme hladké, obrátené a zase to pekne takto preštrikujeme. Zoberieme hladké, obrátené, preštrikujeme. Tu máme zo pár takých očiek. Pekne do kolečka. Tým pádom sa nám tá čapička zúži a podľa toho, akú chcete mať veľkú, tak vlastne to zužovanie bude pokračovať. Keby ste chceli zrobiť čašovskú čiapku, že by bola taká dlhšia, tak teraz pri tomto, lebo už sme zase na začiatku, už sme spravili pekne všetko dokola. Tuto vidíme, že už máme dve hladké vedľa seba, dve reťazky, dobre? Keby ste chceli robiť čašovskú čapicu, tak teraz všetko dokola iba urobíte hladkými očkami. Ak chcete ďalej zúžovať, aby tá pekne išla do takého špicu, tak teraz urobíme znova tak, že zoberieme zase tieto dve očká, pekne si dáme z pravej strany na vrch, ľavé zo spodu a preštrikujeme ho. Môžeme si ho tiež aj poznačiť, aby sme vedeli, že to je to krajné.
ktorým sme začínali. A zase tieto dve práve dáme hore a ľavé zo spodu a s následujúcim očkom z vodiacej nite ho pekne prerobíme. Ďalšie zoberieme si, práve dáme nad ľavé a urobíme slúčku. Ďalšie, takisto. Tak. Robíme slúčku a tuto máme posledné a zase toto prekrížime sem, aby bolo práve hore a máme. No a už sme zase pri začiatku. Teraz nám tu prakticky ostalo 5 očiek, ktoré si necháme, zoberieme si vlnu, tuto si roztrihneme, aspoň zo 2 očka, alebo aj zo 3. Takto, 2 a 1 tretie. Odstrihneme vodiacu niť, teda vodiacu vlnu. Zoberieme si tú nitku, ktorá nám vznikla. Navlečieme všetky očká. To môžeme dať preč. Všetky očká ponavliekame do toho. Tých 5 očiek, ktoré nám zostalo. Takto. Tak, 4. a 5. Tak, teraz to pekne zatiahneme, potiahneme a vnikne nám taký špic. Nájdeme si stred medzi nimi, medzi tými očkami a prevlečieme tú nitku dovnútra. Tak, máme ho vnútri. Teraz si zoberieme brmbolec. Väčšinou majú takto šnorky tiež. Dáme si prsteky zo spodu a do tej istej dierky vopcháme nitku z toho brmbolca a prevlečieme. Toto si môžeme takto prevrátiť. Tak. Teraz tieto dve medzi sebou zaviažeme, aby nám ten brmbolec nespadol. Môžete aj na 2 uzlíky. Zoberieme si háčik. Tuto som mala nadväzovanú vlnu, takže to necháme tak. Ale zakončíme si. Toto sa dá odstrihnúť. Ja to mám ako vzorovú, tak to strihať nebudem. Odstrihnete si túto vlnu, odstrihnete si nitku z brmbolca a pekne s háčikom to tuto vnútri sa dá takto zapracovať, aby to nebolo vidno. Dobre? Takže to sa dokončí. Teraz ukončíme si aj tento koniec a je tu taká finta. Ak chcete čapičku používať takto, ako je, s týmto lemom, s týmto pekným takou reťazkou, tak znútra zapracujete tú nitku dovnútra. Ak chcete čiapku vyhrnúť, aby ten lem bol hore, môžeme aj tak spraviť, že sa takto vyhrnie. Tým pádom ten konček sa zapracuje z tejto strany, ako keby z tej vonkajšej. Dobre? Takže bude takto. Bude čapička pekne vyhrnutá a reťazka bude tuto z tej vonkajšej strany. Takže toľko, dievčatka moje. Minule bola čiapka robená tak isto. Postup je ten istý ako pri tej čiernej. Akurát ste vraveli, že nie je vidno nič, tak som vám to prerobila na bielu vlnu. Dúfam, že už je to lepšie vidno. Prajem vám krásny deň.